Vítajte u dnešného videa. V tomto videu si pušneme banán. Už som pušoval trochu aj na mimo video. Tak, možno nebude vadiť. A dáte sa niečo dobré k jedlu a pitiu a môžeme ísť na to. No a ešte ste si mohli všimnúť, že nie som Rockstar, som v Robloxe. A mohol by som natáčať takú hru, že Pet Simulator 99. A je to taký dobrý update celkom aj. Bol to RNG event. Je to vlastne OG Pet Simulator. No, nemám tu úplne dobrých petov. To je môj druhý účet. Môj hlavný na PlayStatione, ale tam sa nedá natáčať, bohužiaľ, tak musím vám ukázať len môj účet, tento. Je to super, si tu kúpujete kocky, môžete tu rolovať, dostávate zvieratá, petov. A tie kocky môžete craftiť a máte väčšiu šancu na Huge a Titanica. No, pre tých, čo to hrajú, to už asi vedia. No, tak toto bolo iba také a môžeme sa pustiť na to, čo sme robili v Brawl Starse. Čus. No dobre, chlapce, dievčatá, už som ho pušol na 100 trofejí. Myslím, že by to malo stačiť. Ešte tu máme hore start drop. Ten si môžeme otvoriť, rare. No a tieto viac si koniec tohto videa, dávajte odbery a lajky a čus.